Dobrý deň, ľudia. Pýta vás kúzen a natáčam. Natáčam, aha, dobre. Takže zahrajme si Call of Duty 4 s botmi. A zajtra tú hru dohrajem. Hovoril som, že dneska, ale dneska to mám ako chuť. Že dáme si až 3 videa, že dám 5 videí cez noc z multiplayeru tejto hry. Ma to baví, preto. A poviem na pump Network, dáme si také 2 kola, 3 možno. Ma to bude veľmi baviť. A hej no, poďme na to. Na Wet Work. Dám si svetlo v mojej izbe. A dáme si SAS, dáme si... ISIS, ne? MP5. To mapa je ale moc tmavá na mne. ISIS, hej. Mapa je moc tmavá, ale nie ešte taká tmavá. Môžete vidieť, že tá mapa vyzerá jak tá mapa z singleplayeru v tej misie. Prologu. Čo je zaujímavé, pekné. Pekná mapa zatiaľ, prší tu, ako v tej downpour mape. A už by sa tu malo diať niečo, hej. Už sa tu strieľa, hashtag. Hashtag. Shit happening. A hrozné mierenie. Na hrozné mierenie, prepáčte som. Na hrozné mierenie. Ha, jeden kill je na smrť, tak v pohode, myslím si. Je to zle spotný, ale to nemôžem. To mi to nejde, pôjde mi tá sepe. Ja sa na tú rúšim zvyknúť najprv. Nevidím tých botov, ale pevom sa tmáva na mňa. Tak vôbec nevidím tých botov. OK, tu bot 6. No už Korpiona, hej. To nie je mieriš, nevadí. Pohode. Na USPčko. Hell yeah, kill bot 6. Bot 6. Naslepo som strieľal. Badové, nedoporučujem strieľa naslepo. Fuck! Boj trajajaj, aha. Možno mi zatiaľ nejde moc. Jau! Tú hru neznášam, tú hru občas keď mi nejde. Tá hra je tak zábavná, keď vám to ide len. Keď vám to nejde, tak je to také... Také, že whatever. Neviem hrať hry. Poď sem. Coward's way out. Dobre, nejde mi to hrať. 7 kg, 4 strunete, nejde mi to. Zabudol, že akú zbraň má MPPčku, hej. MPPčku, nejde mi to teraz. Mne to akože mo... Mne to celkom išlo minulýkrát, no. A neviem, prečo mi to nejde teraz. Ja neviem, moc veľa ich tam je preto. S hráčmi by som toto vôbec nevedel, s hráčmi toto... Hráč nespomínate tých hráčov, s hráčmi som... Skoro, ne, zničil počítač raz. Najhorší kalovutý hráč na svete, to som ja. Najhorší let's player ešte k tomu, takže... To myslím si hovorí všetko. Keď sa... Moje videa nikde nekúkáva. Niečo sú fakt akože až také zlé. Keď niekto kúkne, aby som tomu dal dislike, čo som videl. Akože môj bratranec to lajkuje, ale typujem, že ľudia, čo to kúkajú, tak im sa to vôbec nepáči. No to nemôžem, ale ja neviem, akože mám zmeniť. Čo ľuďom páčil. Neviem, akože ja mám zlý mikrofón, ale nemám na nový mikrofón, takže... Mal som lepší mikrofón. Pravda. A neviem, mieriť, však nemám mieridlo. Nemám oný red dot, tak na to jedem. Není férové toto. Nemôžem ísť hore. Nechoďte ľudia hore. Kurňa. Tak hráč mi, keby som hral. S
Dobre, dal. Púha. A Škorpión s Eikogon. To čo je aká retardovaná vec. Škorpión s Eikogon, chlapci, to je... Ja, aha, preto mi to nejde, lebo to zbroj napíšu proste. Musí dať kuď celé na, všetky náboje do nich. Ty ste retard. Ty ste retard. Ty ste retard. To znamená, že ty ste retard, ale to vy ste retard. Retardite. To sú blbí boči, čo to sme umierať na posledný vôbec. Taký zlý vrah, očividne. Je, mal MP, MPčko, fú. Akože to má fakt celkom pekné na tom, ako. Na screenshot. Na miniatúru videa. To vždycky mám rád screenshoty. Nevidím ich, ale už. Sexuálovia. Majstrovia sexuálu. Veci. Ešte raz hrajem iba Call of Duty na mom kanále teraz, lebo... Neviem, nič mi nechce hrať, nič okrem tohto. Nic mi okrem tohto nechce ako moc hrať. To je tým, že by som nemal hrať žiadnej iné hry. Nemá ako až taký zlý vkus hrách, len... To štvorka mám baví celkom, no. Sranda s tými botmi. Mi to moc nejde, no. Mi to moc nejde. Tam bol, ne? Moc veľa ich tam bolo. NE! Ja som aj nezabil nikoho. Tam, ja som už aspoň jednou zabil, ne? Najhorší hráč na svete. Kámo. Ako ja som nerageoval predtým. Len predstavol, že ne, lebo som myslel, že som jednou zabil. Som nikoho nezabil. Nevadí, že leave game, yes. Tam je ešte jedno kolo v tejto mapy. Ešte jedno kolo minimálne, ale neviem to hrať. Neviem, nejde mi to. Chopper down. Don't be afraid to fire at my anal. 7 minút na to čalo, okej. To z 15 mi to možno bude lepšie. Dáme si ISIS. Si AKčko. AKčko je oveľa lepšie, jak... Ečko, 4, 2, 4. Okej. Mera za AXIS, a.k.a. AXIS, a.k.a. Call of Duty 4, kámo. Call of Duty 4 je taká... Taká, myslím, že to je asi najlepší Call of Duty podľa väčšina ľudí. Myslím, že Call of Duty 4 mal rád veľa ľudí. Tí, čo moc nemusia Call of Duty, tak... Aj tí, čo nemal rád Call of Duty ako sériu, tak musia uznať, že 4 nebola zlá hra. Ani keď to vyšlo. Keď to vyšlo, tak... To bola taká revolúcia to bola, ne? To je ako multiplayer aj singleplayer, hej. Singleplayer vlastne multiplayer, singleplayer vlastne. To vlastne začalo, one... Všetky modern hry. A začalo to popularitu modern strieľaček, že cool. Keď samozrejme hovor, ako samozrejme, že Call of Duty... Najlepšie podľa mňa Modern Warfare 2. Tá dvojka, to je ešte lepšie ako to. Zase ešte ešte dobrý boti. Dvojke, to by som keď mohla točiť dvojko. Dvojke si môžem... Mieš taký mod na botov dvojke. Ale ešte o dvojku nebudeme na dvojku. Modern Warfare 2 ne. Ale... Tam je najlepší single player, no. Ten si možno nekej dám. A ten single player zdohal 3-krát. V jednom roku, takže... 5 kill streaku. Helikopter support standing by, teraz mi to ide teraz. Čím to je? Čím to je? Tie boči sú tu. Majú škorpióna, nemajú nič dobrého. Za škorpióna. Umrel už, aj? Mám si úzinu? Späť? Mám späť tú úzinu. Keď si na spawn point, že si to boči. To príde, že sú na spawn pointe. Nevidím ho. Nevadí prvý... Aj 10 kg na smrť, to dobre. 10 kg na smrť, to je jak... No, keby som s hráčmi takto hral, tak to by som bol tak rád, kámo. Som ja bol asi hrdý. Nie som úplný. Až taký nuk, ako...
Bola kedy. Som stále noob. Stále zlý v hrách. Ne, akože, samozrejme, ja som ho nezmenil v hrách, akože. Môj skill. Tam sú. Preta. Dvaja. Jak rýchlo sa pohybujú. Páč sa rýchlo pohybujú. Ja neviem ich dať, keď NMA, tí naši kamaráti ich dávajú rýchlejšie. Ten je stack on your position. To je cool síce, ale why? Náš, aj, aha. Sme retardovaní mentálne. Má skill, dáme si, dám si aj nejaký kill streak. Helikopter not available, lebo helikopter už máme, hej, preto. Neviem ich dať, keď mám moje náboje. Sme dal ani jedno, už nedal. Kurňa, som ako dával, ha! Infiltrácia. Som jak dobre dával, ma nechto aj zabiť, ty retardy. Tomu sa hovorí, že infiltrácia. Jau, vzadu, mňa mňa idú, vzadu, vzadu. John Woo film trošku. Nebolo vás teba, to je ešte. Kamo, nu, hashtag nu. Crouch shot. Ale ty poďte nedokážu crouchovať tí boty, by the way. Dokážu crouchovať tí boty, takže neviem prečo crouch... Ja som... retard, alebo čo? Táto mapa, ten musela tých botov na tejto mape. Kamo, to neviem, ak budem hrať ten bok. Taká mapa tam je, že bok a tá mapa je strašne ťažká, lebo tam je strašne tých botov. Volá, keď im to bolo problémy, tá mapa. Potom už tam ich bolo veľmi veľa, no. Ja sme vyhrali už ten. Dám si ešte one more time kolo. Starňu server, dám si ešte jedno kolo. S.A.S. S.A.S. nigga. Use your knife, melee the enemy. Ok, dám si M4-ku teda. S tým by to malo ísť lepšie. 4, 3, 4, ok. Som rýchlo naspawnoval tie veci. Ja mám level 20 stále. 15. Spektátor, what the fuck? Jej, mám ten Colt nový, cool. Ten Colt je super inač. M4, hej, tá M4 inač. Je super. Karol Duty. Karol Duty. Fak, sme chceli Karol Duty. Duty Karol. Duty Karol. Je ten Karol. Dupy. Tam je Dupy. Ten umrel už, aj? Aha. No, okej, dobre. Nevidím ich inač. Tam je. Videlo. Fuck, man. Taký noob som ja. Noob. Noob. No nevedia im dať. Press 6 for airstrike, no. Som niga. Než v angličtine je také slovo, že nigarduj. Nigarduj. Takže reálne slovo, že nigarduj. To je nejaká nadávka. Ale není to, není to, to je úplne iné slovo. Nigarduj. To je nadávka, to je... Proste nie. Dobre, ok. Nevidím ich, ale... Tu je, tu je. Granát. Naši, co naši, aha. Tam je nejaký. NMA. Dal som ho, ešte som mu duši dal. Taká hudba tam rech pozadí, ne? O, dvoch som naraz, dvoch. Nevším to ja, keď vždycky, keď hrám nejaké Call of Duty, ja vždycky sa cítim úplne na hovno, keď hrám Call of Duty. A to nie kvôli tomu, že ma tá hra nebavilo, to je kvôli tomu, že ja sa cítim zle, že ma to baví.
Velouňa to šituje, já to užívám. A čo už no. Každý má jiný vkus v hrách, no já mám taky to zlý vkus v hrách, jakože. Podle mojho názoru mám zlý vkus. To hraje Call of Duty, jako to už keď hrajem, tak automaticky mám zlý vkus. Prostě. Hrách, já to nemůžem, já to chci bavit. Sorry, jakože. Sorry, jakože, já to nemůžem, mám zlý vkus v hrách, mě to je kurva jakože jedno. Nevím, to je jedno vlastně. A čo? Trošku to zhorší, jo, ne. Wow, že bude normální člověk někdy. Já vůbec nejsem moc normální člověk. Tak potom nehraj Call of Duty. Keď se cítíš zle, že tě to baví. Jakože, ano, ale chápete tomu, víte. Mám prostě, já jsem tak na hovno, lebo vlastně si užívám odpad vlastně. Když tam tak kuchněte, hej, já to nemůžem, že prostě já mám rád hry, které píša lidi nemá rád, já to nemůžem, jako já jsem taky kamarád, ne? Jaj. Já jsem retardovaný mentálně. Prostě hovorím, že Call of Duty prostě, hej. Že keď to hrajeme, jak to baví, tak se si vždycky tak divně. Nevím, čím to je, no. Nevím, čím to je, lebo. Akože já rád to hrajem, len hovorím, že... To skoro u tých oných, Modern Warfare 2 a hore, tam se skoro cítím tak. Mě celkom bavilo aj ten Modern Warfare 3 single player, ale multiplayer na hovno, akože to súhlasí, že multiplayer 3 Modern Warfare 3 nebol dobrý. A dvojka má dobrý podľa mňa celkom, aj keď to je dosť vývku z hrach, neviem. A chuť otrasný vkus z hrach, neviem. Ja to nemôžem, ale sorry. Má nejakého zúty, proste. Som to proste ja. Dobre mi celkom ide, že? Teraz. Vyhrali sme, lúk. OK, ľudia, pripášte za ten veľmi depresívny depresívny komentár na konci toho videa. To je bolo všetko pre túto mapu a čus.